Čaute, vítam u nového videjka, moje meno je Nojo a ako môžete všimnúť, sme v Multicrafte. A dneska by som chcel toto tu miesto vykopať a tam dávať veci z ďalších dielov, čo budem točiť. Napríklad dneska ideme pokúsiť sa pozbierať úplne všetky klobúky, čo sa dajú v tejto hre zbierať. Úplne všetky. Dokopy ich je 16 a ja mám teraz 2 klobúky z toho. Ale najprv sa musíme zbaviť tohto tu. Takže ideme na to. Tak, ako sa môžete všimnúť, začal nám bohužiaľ pršať, ale máme hotové miesto. A potom títo armory, čo tu sú, tak títo všetky armory presuniem potom takto po kraju tohto. A premýšľam tak, že tie klobúky všetky dám takto, že ak budú tuto tí armory položené, tak sem by som dal tie klobúky na túto stranu. A rovno by sme mohli dať tieto 2. A pozrieme sa, aké máme ďalšie. Tak by mohli začať týmto najprv, akademickou čiapkou. To sa kraftí pomerne jednoducho, takže ideme nazbierať suroviny. Nemám ich vôbec ja. Takže niečo sme zohnali, niečo som mal v šestkách, niečo som musel ísť, napríklad pre pavučinu som musel ísť. Ale teraz môžeme urobiť. Tak. Sem a toto sem. A máme ďalšiu čiapku do zbierky. Tak a máme 3. To znamená, že ešte 13 nám chýba. Takže akú teraz? Na toto len 3 pavučiny a ja mám 1. Takže musíme ich zohnať ešte 2. Tak, môžeme urobiť ďalší klobúk. Aha, to je vlastne 3. Nevadí, naopak. Raz, 2, 3, 7 a nakoniec hnedé farbivo. Tak, a máme ďalší klobúk. Pekne plážový klobúk. Aj dáme sa dole. Tak. A do druhej. A aký máme ďalší klobúk? Kuchársky. Tam potrebujem 3 vlny a 2 pavučiny. Ale ja zase nemám tú pavučinu. Jaj. Tak, môžeme zrobiť ďalšiu vlnu. Takže 3 a 2. A máme kuchársku čapicu. Tak to vyzerá. Nie je to úplne najhoršie. A do zbierky môže ísť. A akú mám ďalšiu? Tuto máme. Teraz táto našťastie nebude tak ťažká a komplikovaná na vyrobenie. Proste zajdeme sem.
Sem. A toto sem. A máme kovbojský klobúk. Tak to vyzerá. A môže ísť do zbierky rovno. Tak. A ďalšie máme tento klobúk. A tento tiež nebude našťastie ťažké na výrobu. To urobíme takto. Ten sa nesada dve. A ten čierne farbivo. Tak. Tak to vyzerá. Ja keby levitoval trošku na hlave, ale to nevadí. Tak dáme to do truhly. Tak. A teraz nás čaká tento a tento už bude ťažší na výrobu. Lebo tam trvá toto tkaninu. Na to potrebujeme dokopy 3, 6, 9, 12, 15 vlny. 15 vlny a 15 favučiny potrebujeme na tkaninu. Je dokopy. No, tak máme čo robiť. No, trvalo to asi 15 minút, keď som všetko našiel. Ale podarilo sa. Tak a môžeme ofarbiť vlnu. Tedy. Uj. A ešte dve. Toto máme 16, ale teraz by sme mohli konečne urobiť tú tkaninu. Tak, a ako sa robí ten klobúk? To je červené a biele farbivo. Ja mám biele, ale červené nemám. Nevadí, našťastie. Tu pri mne sa nachádza dosť červených kvetín. To bude stačiť. Tak, toto dáme sem. Tak, sem červené a sem biele. A máme konečne ten klobúk získaný. Tak to vyzerá. No. Sú tu podľa mňa aj lepšie klobúky, ktoré o mnoho lepšie vyzerajú, ale tento vyzerá ako darček, tak za to budem počítať. Tak, a vyzerá to, že tieto ostatné všetky necháme na druhý diel. Druhý diel dajte takých 4 lajky stačí na druhý diel. Ja natočím, ja sa zatiaľ s vami lúčim a čaute.